Milé dámy, váš obľúbený magazín City Lady je opäť tu. Tohtoročné leto bolo nadpriemerne horúce a veľmi slnečné. Lovkyne bronzu si určite prišli na svoje, no naša pleť si všetko zapamätá, aj nadmerné opaľovanie. Ukážeme vám, ako proti tomu bojovať. Navštívime aj salón našej imagemakerky Marty, ktorá premení jednu z nás. Príjemné sledovanie. Každá pokožka je po dlhom a teplom lete vysušená, aj keď to nie je vidno. Slnko ju opálilo, vietor ošľahal a vrchná vrstva buniek sa začína olupovať. Preto je na jeseň vhodné sa o pleť postarať, pretože nepríjemné príznaky ako vrásky či fľaky sa ukážu až neskôr. Pozývame vás preto do luxusného salónu v centre mesta na hydratačné kúry, ktoré zachránia našu pleť pred príznakmi starnutia. Veď predsa mladé chceme byť za každých okolností však. Vitajte, milé dámy, diváčky nášho televízneho programu určeného mestským ženám, ktoré sa chcú starať o svoju vizáž a ktoré sa zaujímajú o ozdravné procedúry. Leto pripraví pleť o vlhkosť a preto heslo jesenných kozmetických kúr je hydratácia. Táto procedúra sa volá mikrodermabrazia. Zbavíme ňou pleti prebytočných buniek zrohovatených, zvýši sa priepustnosť. To rohovatenie pleti je prirodzené pre pleť, ale treba odstrániť tie zrohovatené bunky, aby sa pleť neupchávala, aby bola priepustnejšia. Robí sa to v každom veku. A najvhodnejšie je to pre zrelšiu alebo suchšiu pleť. Suchšia pleť je rýchlejšie rohovatie. Pri tej mikrodermabrazii sa pomocou diamantovej hlavice uvoľňujú zrohovatené bunky, ktoré sa následne odsajú z pleti. Ošetrenie trvá pol hodinu a je dobré ho absolvovať aspoň 2-krát do mesiaca. Táto diamantová hlavica kožné bunky uvoľní a následne aj odsaje. Pleť je pripravená na následné výživné kozmetické ošetrenie. Na pleť môžeme následne naniesť masku. Budeme nanášať alginátovú masku, pod ktorú môžeme dať aj sérum, či už vypínacie alebo hydratačné. Týmto jemným zbrúsením vrchných, ale aj tak už zostarnutých a nepotrebných buniek sme pleť odľahčili a pripravili na prijímanie výživných látok. Práve sme prevedli mikrodermabráziu, ktorou sme pleť pripravili na výživné ošetrenie. Pred nanesením masky ešte pleť vydezinfikujem. Pred touto alginátovou maskou je ešte dobre prekryť jemné chlopky. Morské alginátové masky sú vysychavé masky, ktoré majú výborný antioxidačný účinok, aj sťahujúci účinok. Okrem iného sa rozdeľujú aj podľa typu pleti alebo odchyliek na nej, čiže môžeme zároveň pleť aj hydratovať alebo vypínať. Prvú sme robili mikrodermabráziu, čiže sme pleť vyčistili a zbavili prebytočných buniek. A vlastne sme zvýšili aj priepustnosť pleti a potom sme naniesli alginátovú masku, ktorá má detoxikačný účinok a sťahujúci účinok. A toto je vlastne vypínacia čokoládová maska. Masku zlúpneme od brady hore a zvyšky zotrieme s vodou. Ako viete, morské riasy obsahujú veľa výživných látok. Budeme prevádzať kozmetickú masáž, pred ňou môžeme na tvár naniesť aj liftingové sérum. Masáž môžeme robiť buď masážnym krémom alebo olejom. Olej má pri masáži funkciu výživnú, ale aj kvôli sklzu. A plečový krém volíme v tom prípade, ak je zákazníčka citlivá alebo je vyslovene pocitovo nepríjemný olej. Kozmetická masáž trvá 30 minút. Môžeme masírovať tvár, krk aj dekolt. Masáž tváre je úžasná vec a je to luxusný, regeneračný a protivráskový prostriedok. Po masáži je pleť viditeľne rozžiarenejšia, je prekrvená, zvyšuje sa metabolizmus a aj pri tej relaxácii sa uvoľňuje psychické napätie. Kozmetickou masážou spomalujeme tvorbu vrások a je dobré pôsobenie aj tlaku na mimické vrásky. Kozmetická masáž je vhodná pre suchú a zrelšiu pleť, keďže sa ňou jemne vyplňajú aj vrásky. V podstate každá tá fáza masáže má aj isté pôsobenie na každú mimickú vrásku.
Kozmetická masáž pomáha vypínať pleť aj na krku, dekolte, aj na tvári. Vrásky sa vyplnia, keďže masáž podporuje aj tvorbu kolagénu. Kozmetička Kika použila olej so zlatými vločkami. Po masáži pleť odmastíme a môžeme naniesť bieliaci krém. Bieliaci krém, s ním sa potlačujú pigmentové škvrny. Jeho aplikácia je jednoduchá, čiže klientky si môžu krém zakúpiť aj na doma. Pigmentové škvrny vznikajú pôsobením slnečného žiarenia a pribúdajúcim vekom. S aplikáciou bieliaceho krému môžeme prestať, keď vidíme, že tón pleti je zjednotený. Po aplikácii bieliaceho krému je potrebné naniesť na danú lokalitu aj krém s ochranným faktorom, nakoľko pôsobením chemických látok je pleť citlivejšia na slnečné žiarenie. V prípade, že by sme tú danú lokalitu vystavili slnečnému žiareniu, môže sa pigmentácia ešte zhoršiť a pleť začervenať. Pri tejto procedúre si na vás posvietime a vysvetlíme, ktoré svetlo s názvom Marvel pomáha pri ktorých problémoch pleti. Ten panel by mal byť takých 10 cm od tváre. Ono je to svetelný panel, sú to LED svetla a mal by byť čo najbližšie k tvári, aby bolo to žiarenie čo najintenzívnejšie. Ono to sťahuje a tak spomaluje tvorbu tých pigmentových škvrn. Toto svetlo Marvel sú to 4 druhy svetla. Je zelené, žlté, červené a modré. Každé preniká vlastne do inej hĺbky tej pokožky a má v nej iný účinok. Červené používame na tvorbu kolagénu, modré dezinfikuje a sťahuje pory, čiže je to na problematickú pleť, žlté je na podraždenú alebo slnkom spálenú pleť a zelené je na pigmentácie. Zelené svetlo Marvel pomáha spolu s vhodnými krémami odstraňovať viditeľné pigmentové fľaky po lete, či už na tvári, dekolte alebo aj na rukách. Keďže prišla jeseň, slnko žiari oveľa slabšie, môžeme sa začať venovať aj odstráneniu chlpkov. Na tých citlivých miestach tomu treba venovať pozornosť a robiť to tak, aby zmizli navždy. Najskôr sa pred procedúrou tvárička odličí, prejde sa tvár a hlavne miesto tonikum, aby sa vyčistili všetky prebytočné látky z kože. Tonikum v podstate len zotriete všetko ešte prebytočné po odlíčení pleti, aby sa pleť dočistila do podrobna a vlastne viac menej sa môže celá procedúra začať. Procedúra sa používa na odstraňovanie chlpkov, viac menej na tvári a vrchnej časti tela. Robí sa na ihlou, zlatou ihlou, ktorá je 24 karatového zlata. Pre jedného klienta sa používa vždy iba jeden typ ihly. Procedúra funguje na základe tým, že ja mám pod postelou vlastne tlačítka, ktoré musím regulovať ten tlak. Takže vás idem pichať. Chlpok sa musí napichnúť priamo do folikulu. Musí sa takto nahriať a teraz sa pridá druhé tlačítko, ktoré to vyslovene spáli. Vytiahne sa. Treba to napichnúť, stlačí sa ľavé tlačítko, ktorým sa to nahreje, pridá sa práve, vznikne tam biely ako keby fliačik, tým sa vlastne spáli vnútri kože do foliku a chlpok sa za to vytiahne von. Je to také, v podstate ako keby vás u lekára pichali. Liečivá voda je na to, aby sa to prečistilo, ale do istej miery to tak trošku ako keby aj ukludnilo tú pokožku, čiže je viac taká pripravená potom na to napichnutie. A teraz, keď prejde určitá intenzita, pridáme druhé tlačítko, kedy sa ten chlpok úplne nahreje vo vnútri. Vytiahneme a odstraníme pinzetou. Rovnaký postup sa volí i na dekolte. Takže pichám vás. Aj keď to trošku bolí, stojí to za to. Keď sa na tvári tvoja pigmentové fľaky, vyzerajúce ako veľké nepravidelné pehy, môžete skúsiť zosvetľovací krém. Môže fľaky zjemniť a urobiť ich menej viditeľné.
Keď máme pleť už vyčistenú, môžeme naniesť bieliaci krém. Nanášame ho či už lokálne, alebo na celú tvár podľa toho, ako sú tie pigmentácie rozložené. A nanášame v jemnej vrstve. Dávame aj krém s ochranným faktorom. Počas toho užívania toho krému by sa nemalo chodiť vôbec na slnko, alebo teda chodiť, ale používať krém s vyšším ochranným faktorom. Krém necháme vstrebať a po chvíli môžeme dať na tvár krém s ochranným faktorom. Samozrejme musíme ten prvý nechať vstrebať, aby prenikol aj do tej hĺbky a až potom naniesť ochranu. Chlopky nás trápia najviac v lete, ale odstraňovať ich musíme v zime. Takže typ pokožky, dáme stredná, typ vlasu, svetla vlasa nie ste, tmavá nedáme vás už čierna. Hlavná pointa toho je chrániť si oči. V miestnosti nikto iný nesmie byť okrem klienta a teda mňa. Musia byť tmavé okuliare, ktoré sú špeciálne vyrobené práve k tomuto prístroju. IPL je intenzívne pulzné svetlo, ktoré slúži na odstraňovanie chlpkov na rôznych častiach tela. Či už to ide o veľké plochy, ako sú predkolenie alebo celé nohy, stehná, ruky, oblasť bikín, brucho, ale aj malé miesta, ako sú brada alebo časti tváre. Svetlo preniká do spodnej vrstvy kože, čím vlastne zabraňuje opakovanej tvorbe chlpkov. Klient si musí chlpky nechať odrásť, aby odsledoval, či mu rastú menej, alebo je tá intenzita toho rastu chlpku stále rovnaká. Pani Dagmar ukazuje sladkú, ale štipľavú medovú masáž. Zohriatý medík sa dá na chrbátik. Vlastne je to detoxikačná masáž, je vhodná aj na uvoľnenie. No a vlastne takými pumpovacími ťahmi sa otvárajú póry na chrbátiku a vlastne tým dochádza k tomu detoxovaniu. Samozrejme, treba dávať pozor, keď je niekto alergik. Tak to nie je vhodné. Už cítite taký teraz ten ťah na chrbte. Ja to tiež cítim, ale potom vlastne ku koncu už sa ten med tak žmolkovatie a vlastne to už je koniec. To už sa musí dať preč. Potom na ten lymfatický systém je tá lymfodrenáž, ktorá je manuálna a je aj prístrojová. Tam sú vlastne tie pumpovacie ťahy a tým dá sa povedať tak ľudovo, že keby sme drenážovali telo. Ako sa cítite? Vy musíte vedieť, že či ešte vydržíte? Dermaoxy je názov pre kyslíkové vstrekovanie aktívnych látok do našej pleti. Kyslíková terapia alebo dermaoxy je vlastne terapia, ktorá je na staršiu alebo zrelší typ pleti a ktorá v podstate zabraňuje tvorbe vrások, vyživuje. Podstatou celej tejto procedúry je sérum, ktoré sa vstrekuje tu do pištolky a toto sérum obsahuje kyselinu hyaluronovú. Nie je to priama kyselina hyaluronová, ktorá sa vpichuje niekedy invazívne do tváre, ale je to sérum, ktoré sa viac vstrekuje na povrch pokožky. Ďalej obsahuje vitamíny A, B, C, D, F, rôzne oleje, čím keď sa usuší na tvári toto sérum, zabraňuje určitej mimike, čiže predchádza tým tvorbe vrások. Tvár je napnutá a nemáte takú mimiku, nemôžete hýbať čelom, ústami, ako by ste naozaj potrebovali alebo chcela. Podporuje tomu, aby sa vrásky vlastne redukovali a neprehlbovali, aby neboli hlbšie. Klientky, ktoré majú už na 30 rokov, čiže tie, ktoré už majú prvé vrásky alebo mimické vrásky, hlbšie, jemnejšie, takisto je veľmi výhodná, alebo teda odporúča sa aj na dekolt, aj na oblasť krku, kde tiež máme tendenciu k tvorbe vrások. Podporuje teda aj tvorbu kolagénu. Nesmie sa ísť na slnko po tejto procedúre, musí byť opäť pokožka chránená pred UV žiarením, či už ide o klasické slnko alebo solárne rôzne procedúry. Tak pri tejto procedúre budete vyzerať ako kozmonaut, ale nemusíte sa desiť, je to len ďalšia forma lymfodrenáže. Biely skafander vás stláča a uvoľňuje a tak masíruje. Procedúra lymfodrenáž, alebo inak zvaná aj pres, je procedúra, ktorá viac menej slúži ženám, ktoré majú problém s celulitidou. Podporuje lymfatický systém, nakoľko lymfatický systém je niečo podobné ako krvný obeh, len teda krvný obeh je pulzovaný srdcom a lymfatický systém nemá byť čím, čiže je viac menej iba pohybom.
A klientky, ktoré majú málo pohybu, viacej sedavé zamestnanie alebo nešportujú, málo športujú, tak lymfatický systém je viac menej málo v pohybe, čím majú väčší nábeh vlastne na tvorbu celulitídy, či už prvého stupňa alebo druhého stupňa. Treba si odkontrolovať po tejto procedúre pri toalete moč. Moč nesmie obsahovať krv, žiadne spenenie, ani nič, čo by, ako sa v moči nachádzať nemal by byť ani príliš tmavý. V tomto prípade to značí o tom, že lymfatický systém je do istej miery nejako poškodený, alebo v tele sa nachádza nejaký vírus, ochorenie. Treba vyhľadať ich hneď lekára. Ďalšia vec je taká, že túto procedúru nesmú absolvovať ženy, ktoré sú po onkologickom ochorení iba v prípade, ak to lekár onkológ už povolil. Žiadne zápalové ochorenia v tele, dokonca ani klasický zápal hrdla, žiadna náadka, proste žiadne prechladnutie, čokoľvek, žiadne chronické ochorenia, dokonca ani menštruačný cyklus v tomto prípade nesmie byť. Diamantové abrázie, svetelné LED terapie, oxygenoterapie a lymfodrenáže – to sú naše tipy na jesenné ošetrenie pleti po lete. Po lete, ktoré nám nielen vysušilo pleť, ale aj vlasy, mnoho z nás uvažujú o zmene účesu či make-upu. Naša imagemakerka Marta vám poradí, ako na to. Z jej salóna odchádzala spokojná aj naša šéfredaktorka Eva Koprena. Eva prišla bez gramu make-upu s vyblednutými a neupravenými vlasmi. Ako redaktorka a moderátorka často stála pred kamerou a televízne maskérne sú jej dôverne známe. Vie, čo dokáže šikovný vizážista, preto bola veľmi zvedavá, ako si s jej neupraveným naturlookom poradí imagemakerka Marta. V televíznom prostredí sa pohybujem už dosť dlho, čiže poznám, ako treba líčiť, ako sa treba starať o vlasy a tak ďalej. To robia profesionálky v televízii. No a o Marte som počula, že je veľká profesionálka. Každá výzažistka má svoj rukopis, tak som veľmi zvedavá na to. Hovorí sa, že korunou ženskej krásy sú vlasy. Eva ich mala dosť dlhé a nebránila sa zmene. S Evkou sme sa dohodli, že ideme spraviť takú väčšiu zmenu. Má dosť dlhé vlasy, ale sú už také trošku zničené, suché, má tendenciu k suchosti, lebo jej vlasy sa točia, takže takéto vlasy sú veľmi rýchlo zničené. Navrhla by som teda pre taký krajší efekt vlasov aj k tvári si myslím, že jej pôjde trošku kratší účes. Takže tie vlasy zostrihám možno tak 10 cm. A vytvorím trošku aj fazónu okolo tváre, lebo sa mi takýto výraz tváre zdá trošku vážny, takže by som chcela byť taký veselší, taký svieži. Takže aj ten účes sa bude niesť v takom duchu sviežosti. No a čo sa týka farby, tak vidím, že Evka má teda šedivejšie vlásky. Veľmi ťažšie chytajú na inú farbu, to je pravda, že potom vždy tie šedivé otiene tam vidno. Tak navrhujem ďalej ostať pri tejto farbe, len ju trošičku zmením takým nádychom do medena. Uvidíme, ako nám to chytí, lebo neviem, čo bolo predtým farbené. Takže niekedy tie blond vlasy nám neprepúšťajú inú farbu, ale aby som chcela, aby tie vlásky boli mierne do medena. Typu tváre, k farbe očí by išla taká medená farba. Ale len taký jemný nádych, nebude to nič ryšavé. Dôležitý je aj správny výber farby. Aj medzi profesionálnymi farbami ja vidím rozdiel, preto lebo som robila už viacerými značkami a teraz som ostala pri 2 talianskych značkách, nebudem hovoriť ktoré, ale sú to talianské, že skutočne sú to farby, ktoré šetria ten vlas, počas toho pôsobenia ho aj doslova ošetrujú. Mám pacientky, alebo teda zákazničky, ktoré sú onkologické a k týmto musím pristupovať veľmi šetrne, a takže tie farby sú veľmi kvalitné a sú bez parabénov, bez nejakých derivátov.
aby nepoškodili ani vlasy, ani pokožku tej zákazničky. A čo sa týka tých farieb z obchodu, no ja som k tomu dosť skeptická, poviem na rovinu, lebo tie farby sú dosť veľmi silné a tým pádom pre mňa z môjho pohľadu sú veľmi agresívne. Lebo tá farba sa niekedy akože krásne chytí, ale v tom vlase veľmi dlho drží, ale to nie je správne. Tá farba sa má postupne z toho vlasu uvoľňovať. Pokiaľ tam veľmi chytí, je tým pádom ako keby v tom vlase zapustená a je to veľmi agresívne pre ten vlas. No a k upraveným vlasom patrí aj make-up. Marta zvolila decentné denné líčenie. Chcela som strihnúť vlasy, ale nie veľmi. Chcela som zmenu vlasov, ale tak, aby ostali svetlé a presne toto sa podarilo a skvele sa to podarilo. A Marta hovorí tiež, že keď blondinky chytia ten správny odtieň vlasov, nemusia sa ani veľmi malovať, čiže aj to líčenie je veľmi jemné líčenie a naozaj na 100% to splnilo moje očakávania. Ďakujem. Back again, hurting me more and more. Maybe it's my mistake to show this love I feel inside. 'Cause each day that passes by, you got me never knowing if I'm coming or I'm going, but Do premeny sa môžete prihlásiť aj vy, a to na adrese tvba@tvba.sk. V našej relácii máte šancu aj niečo pekné vyhrať. Tento raz súťažíme o knihu, v ktorej nájdete rady na zlepšenie svojho zovňajšku. Stačí, keď viete odpoveď na otázku, čo je to abrázia. Správne odpovede nám píšte na adresu tvba@tvba.sk. To bolo na dnes všetko. Teším sa na vás pri ďalšom sledovaní relácie City Lady. Dovidenia.